Joj, mladý pán, ta dzeše tak ponáhľace, len pomaly, bo jak prekročíce rýchlosť, dostanete pokutu. Pokiaľ ide o takýto byt, ponáhľa sa každý. Trojizbový byt na Sibirskej ulici. Nech sa páči, poďte ďalej. Kompletná rekonštrukcia, nové jadro, podlahy aj omietky. Priestor je pripravený. Stačí prísť a bývať. 3 samostatné izby, súkromie pre rodičov aj pre deti. Praktická loďia s výhľadom na detské ihrisko. Ideálne pre ranú kávičku alebo poobedný relax. Nová kúpeľňa, čisté tvary, praktické riešenia a navyše samostatné WC. Výborná dostupnosť. Školy, škôlky, ZOC Max, aj MHD pár krokov od domu. Tak tento byt sa na trhu veľmi dlho neohreje. Ak chcete byť medzi prvými, určite zavolajte nášmu maklérovi Štefanovi Korbovi. Spolu sme Salvena Reality, sme tu pre vás.